V dnešnom videu vám ukážem, ako si otvoriť bezplatný demo účet u makléra Binary Cent a presne vám vysvetlím, ako používať obchodnú platformu. V popise nájdete špeciálny odkaz na makléra, ktorý vám umožní získať bonus za vklad a prístup k neobmedzenému demo účtu. Poďme k veci. Ak si chcete otvoriť demo účet, stačí kliknúť na odkaz v popise. To vás presmeruje na webovú stránku makléra. Tam si môžete prečítať najdôležitejšie informácie o investičných podmienkach. Najdôležitejšie je, že maklér je regulovaný a môžete začať obchodovať od vkladu $10. Minimálna výška investície je $1. V pravom hornom rohu obrazovky stlačte tlačidlo a zadajte svoju e-mailovú adresu a heslo na otvorenie účtu. Po otvorení účtu budete presmerovaní na obchodnú platformu. Teraz vám v krátkosti poviem, ako to celé funguje. Nájdete tu konfigurátor obchodov, ktorý vám umožní vybrať si čas expirácie, veľkosť investície a smer, ktorým sa podľa vás bude cena vyvíjať. Ak je vaša predpoveď presná, potom za 1 minútu zarobíte až 95%. Ak sa vám však nepodarí predpovedať, ktorým smerom sa bude cena vyvíjať, potom prídete o celú investovanú sumu. Stojí za to pripomenúť, že u tohto brokera nemôžete stratiť viac peňazí, ako ste vložili na svoj účet. Na zvýšenie efektívnosti vašich investícií ponúkajú brokery bezplatné analytické nástroje, ktoré vám umožnia vytvárať stratégie. Tu si môžete vybrať indikátory a upraviť ich parametre. Odporúčam testovať stratégie na demo účte, aby ste sa dobre pripravili a naučili sa konať podľa svojho investičného plánu. Tento broker ponúka aj širokú škálu aktív. Ak máte záujem o obchodovanie s akciami, kryptomenami alebo forexom, potom si tu môžete vybrať aktívum, ktoré vás zaujíma. Všimnite si, že každé z dostupných aktív má variabilnú percentuálnu návratnosť investície. Všetko závisí od toho, ako je dané aktívum populárne. Ak použijete demo účet a zistíte, že sa vám oplatí vykonať prvý vklad, potom môžete peniaze vkladať rôznymi spôsobmi. Stlačte tlačidlo v pravom hornom rohu obrazovky a potom vyberte jeden z dostupných možných spôsobov vkladu. Niektoré spôsoby vkladu budú vyžadovať overenie účtu, zatiaľ čo iné nie. Medzi obľúbené spôsoby vkladu patria kryptomeny a online peňaženky. V niektorých krajinách môžete vkladať peniaze kreditnou kartou. Ak chcete peniaze vybrať, bude potrebné overiť váš účet. Overenie spočíva v potvrdení vašich osobných údajov a adresy. Budete musieť poslať fotografiu občianskeho preukazu alebo pasu a potom potvrdiť svoju adresu bydliska účtom za elektrinu alebo zmluvou, na ktorej je uvedená vaša adresa. Dúfam, že tento návod bol pre vás užitočný. Ak áno, lajkujte toto video a prihláste sa na odber môjho kanála, aby ste dostávali upozornenia na nové videá zo sveta investícií.